Keď som bol ešte mladým pisárom pri kostole svätej Barbory a nosil som na rukávoch viac prachu než atramentu, zvykol som počúvať starých baníkov, ako po večernej modlitbe ostávali stáť pri ohni a rozprávali si, čo sa do kroník nikdy celkom nezmestí. Vravievali, že zem má pamäť a že v Kutnej Hore si pamätá viac než inde, lebo tu jej brucho rozorali šachty a štvolne a ľudia do nej vložili nielen pot a striebro, ale aj vinu. A spomedzi tých rečí sa mi najdlhšie drží jedna, ktorú dnes zapisujem, lebo tí, čo ju zažili, už mlčia pod krížmi a zvoní, o ktorých bude reč, sa ozývajú len v povestiach. Bolo to za vlády kráľa Václava, keď mesto bohatlo rýchlejšie než svedomie jeho pánov a keď sa na hornom predmestí tlačili domy baníkov ako zuby v starej čeľusti. Do Kutnej Hory vtedy prišiel Ondrej z Malej Hôrky, drobný zeman zo slovenského Pomedzí, čo niesol v mešci listinu s pečaťou opáta z hronského Beňadika a v očiach únavu z dlhej cesty. Prišiel žiadať spravodlivosť, lebo jeho brat Ján padol v bani svätého Prokopa a vdova po ňom nedostala nič, len ticho a dvere zavreté. Ondrej nebol hlučný muž, vedel, že v meste platí iné právo než na jeho kopaniciach a tak sa najprv uklonil richtárovi, potom purkmistrovi a napokon si sadol do tieňa kostola, kde čakal, kým ho niekto vypočuje. V tom istom čase bol v meste Václav Veverka, richtársky zástupca pre bane, muž s hlasom ako kladivo a rukami čistými len navonok. Mal dcéru Markétu tichú a bystrú, ktorá sa naučila čítať u Dominikánok a vedela viac, než jej bolo milé. Markéta sa s Ondrejom stretla náhodou pri studni, kde sa miešala voda s hlukom trhu a vymenili si len pár slov, ale dosť na to, aby sa v nej pohlo svedomie. Ondrej jej povedal o bratovej smrti, o tom, že sa štvoľňa zosunula po nočnej práci, hoci mala byť zavretá, a že niekto dal pokyn pokračovať, aby sa dobehol plánovaný výnos. Markéta mlčala, lebo vedela, že jej otec v tú noc poslal posla do bane s lampášom a že lampáš sa ráno našiel rozbitý, bez svetla. Keď sa správa o Ondrejovej sťažnosti rozšírila, baníci začali šepkať o zvonoch. Vraj v noci po nešťastí bolo z hĺbky počuť zvonenie, ako by niekto slúžil omšu pod zemou. Niektorí tvrdili, že to bol sám Ján, čo volal na súd Boží, iný, že svätá Barbora dáva znamenie. V krčme u strieborného kohúta sa zvuk menil podľa toho, koľko piva bolo vypité, a kronikár by z toho mal len bolesť hlavy, keby sa k tomu nepridali listiny. Ondrej predložil apátovú pečať a žiadal, aby sa vec prešetrila pred mestským súdom. Veverka sa tváril pobúrene a hovoril o nešťastnej náhode, o tvrdosti remesla a o Božej vôli. Richtár nariadil vypočuť svedkov. Svedkovia hovorili pomaly, s očami upretými na zem. Jeden spomenul lampáš, druhý rozkaz, tretí mlčal a prežehnal sa. Medzi tým sa zvony ozývali znovu, tentoraz pri svitaní, keď sa hmla plazila dolinou a kohúti ešte len skúšali hlas. Kňaz tvrdil, že žiadne zvony nevyzváňal a vežník prisáhal na relikviu, že lano sa nepohlo. Strach sa usadil v meste ako studený dym a baníci odmietli zostúpiť, kým sa vec nevysvetlí. Striebro ostalo v zemi a peniaze v mešcoch sa prestali hýbať. Markéta v noci nespala. Počula zvonenie aj ona, alebo si to aspoň myslela, a v spánku sa jej snívalo o otcových rukách, ako držia pečať a tlačia ju do vosku, ktorý sa mení na krv. Ráno šla za dominikánskym priorom a prosila o radu, ale ten jej povedal len toľko, že pravda má niekedy podobu hriechu a že pokánie je dlhá cesta. Medzi tým navštívil baňmajstra, starého Nemca, čo už videl viac závalov než svadieb, a ten mu potichu povedal, že zvony nie sú zázrak. Vraj v opustenej štôlni je stará signalizačná kladka s bronzovým zvoncom, ktorú niekto rozozvučí prúdom vzduchu, keď otvorí tajný vetrací otvor. Kto by to robil, to nevedel, ale vedel, že to chce rozruch. Keď sa súd znovu zišiel, Ondrej predniesol, čo zistil.
Veverka sa zasmial a obvinil ho z rozsievania strachu. Vtedy Markéta vstala, hoci ženy nemali hovoriť, a povedala, že v tú noc videla posla ísť do bane s otcovým znamením. V sieni to zašumelo ako v lese pred búrkou. Veverka zbledol a žiadal, aby dcéru odviedli, ale Richtár dal znamenie, nech hovorí. Markéta pokračovala, že zvony pozná, lebo ako dieťa sa hrala pri starej štôlni a že niekto ich rozozvučal úmyselne, aby prinútil mesto konať. Nepovedala kto, ale pozrela sa na Ondreja. Ondrej sa priznal. Povedal, že keď mu nik nechcel dať sluch, rozhodol sa pre hlas zeme. Našiel zvonic, otvoril vetranie a nechal ho spievať vtedy, keď všetci spia a počúvajú lepšie. Nechcel pomstu, len súd. Richtár sa radil s kňazom, s purkmistrom, s baňmajstrom. Napokon rozhodol, že Veverka porušil právo, keď poslal ľudí do bane v zakázanom čase a že Ondrej porušil pokoj mesta klamom. Veverku zbavili úradu a poslali na pokánie do kláštora. Ondreja vyhostili z mesta na rok a deň. Dvove po Jánovi priznali odškodné zo spoločnej pokladnice. Zvony utichli, baníci sa vrátili do šácht, striebro znovu tieklo a mesto si vydýchlo. Markéta odišla s otcom do kláštora, ale cestou ochorela a vrátila sa sama. Zvyšok života prežila u Dominikánok, kde učila dievčatá čítať a modliť sa. Ondrej sa po roku vrátil len na chvíľu, položil kameň na bratov hrob a odišiel späť na sever, kde sa o ňom hovorilo, že nosí v ušiach zvonenie. Keď dnes niekto v Kutnej Hore tvrdí, že v hmlistých ránach počuje z podzeme tiché zvuky, iní sa smejú a hovoria o vetre v štôlniach. Ale starí ľudia vedia, že zem si pamätá nielen údery krompáčov, ale aj slová, ktoré sa báli vysloviť nahlas. A tak sa povestí o zvonoch spod hliny netreba báť, len jej načúvať, lebo hovorí o čase, keď sa pravda musela ozvať inak než ľudským hlasom.